Ahoj, takže toto video je info o tom, prečo vlastne video, ten super balíček, nebolo strihané a ani toto nebude strihané, lebo mne video, aplikácia, cez ktorú natáčam, mne to natočí, ale keď ja to chcem dať do galérie a potom na YouTube, lebo tak to ide rýchlejšie. No iba, že ono, keď to ide do tej, jak sa mi to dáva do galérie, no tak mi potom vyskočí nejaká tabulka a proste to nejde. Nejde to a nechce to ísť. Dúfam, že mi to nespraví aj u tej druhej aplikácii, to som ešte sa nekúkala. Ale to je v podstate tá istá aplikácia, iba že tam je s muzikou. Asi niektorí už vedia, ktorú aplikáciu myslím a tak. A ešte jedno info o tom super balíček, že prečo som sa tam vlastne tak strašne ponáhľala. To preto, lebo ja si ešte musím upratať izbu. No a ja som to video natáčala už 3-krát. A už ma to začínalo tak trošku aj štvať. Lebo prvýkrát natáčať to je ako dobré, v pohode. Druhýkrát, už to bolo také, že už to nebolo proste ono. A po tretíkrát to už som vedela, čo povedať a tak. Takže preto som sa tam tak ponáhľala, lebo chcela som to mať čím skôr aj za sebou tak trochu, lebo to video som vám chcela natočiť, lebo tie LPS boli vážne boží, vážne super, strašne sa mi ľúbia. A chcela som, aby ste o tom vedeli. A prosím vás, teraz mi nepíšte do komentárov, že sa chválim alebo také niečo. Ja sa nechválim. Ja chcem proste natočiť nejaké video a to bola šanca natočiť nejaké video. No a mne tie rozbalovačky akože docela bavia, ale škoda, že mi nejde, že blbne tá aplikácia. Takže tak. Tomto infu som vám chcela povedať zrejme iba to. To by bolo asi všetko. A čau.